Fanúšikovia Mariky Gombitovej sa konečne dočkali a videli ju na pódiu. 2 roky sa koncert prekladal a z 2 bol nakoniec iba jeden, na ktorý si ale pozvala skutočne vzácnych hostí. Marika zaspievala v skvelej kondícii a na pódiu s ňou bol aj Dávid, syn Mekyho Žbirku. Šťastná, že tá výmena energie bola správna, že sme si porozumeli a hlavne bez slov som veľmi šťastná, že to dopadlo takto, ako to dopadlo. Podľa mnohých to bol koncert roka, nezabudnutelný zážitok nielen pre Mariku, ale aj pre hostí, ktorí s ňou vystúpili. Som veľmi rada, že prijali moje pozvanie. Predsa Meky mi veľmi chýba, nám všetkým. Pro mňa to bylo taký surreální přímo, až bejt na tom místě, kde by normálne stál táta vlastne a zpívat ty písničky. Bylo zvláštní je zpívat trošku v iném podání, ale hlavne to byla veľká podsta. Někde spáli tvást, moc za láskou v nás, vždy sa dá zpět jíst. Keď príde čas, tak skús, je stále to krásne v nás. Popravde v 85. 6. roku, keď som pozeral na televíznu obrazovku a videl som ju tam aj s Mekým, aj s Jankom Lehockým, by mi ani vo sne napadlo, že raz s ňou budem stáť na jednom pódiu. Takže pre nás veľká čest. Správne dievča, vie sa správne míliť. Správne dievča, tých je viac. Správne dievča. Správne dievča. Som veľký fanúšik Mariky a som rád, že sa takto vrátila. Bol to nádherný koncert. Úžasné. Po dlhom čase som niekde vyšla, bolo to fakt krásne. Emotívny koncert bol umocnený aj predvianočnou atmosférou a Marika odchádzala šťastná a dojatá. Veľmi si to vážim, že ich mám, že prišli na koncert a videla som tam aj ľudí na vozíčku. Rôznych ako chorých a to ma strašne ako povzbudzuje ďalej pracovať, že možno snáď im pomáham aj takto, keď vystupujem na takýchto koncertoch. Kedy bude ďalší Marikin koncert, nevedno. Kým sa tak stane, budú ju tešiť spomienky a láska všetkých. Divákov televízie JOJ srdečne pozdravuje Marika Gombitová. Chcem vám zaželať krásne sviatky, krásne Vianoce a všetko najlepšie v novom roku. Ľúbim vás. Čau. A prejdeme k ďalšiemu.